V ďalšom krátkom videu sa pôjdeme pozrieť do hlavného mesta Líbie, Tripolisu. A nielen, že si ukážeme toto hlavné mesto, ale takisto si povieme niekoľko cestovateľských rád o krajine, ktorá sa postupne otvára turistom, ale musím povedať veľmi postupne a extrémne pomaly. Pohľad na hlavné mesto Líbie, Tripolis, ktoré číta od 1,7 do 2,2 milióna obyvateľov podľa toho, ktoré štatistiky čítate. No a pozeráme sa teda na hlavný prístav a my sa postupne ponoríme do tohto mesta. By sme mali povedať, ktorá pamiatka je najvýznamnejšia v Tripolise, tak je to jednoznačne víťazný oblúk Marca Aurelia z roku 165 nášho letopočtu. Napriek tomu, že Marcus Aurelius v živote nenavštívil Tripolis, tak mu postavili po víťaznom ťažení v rámci východnej časti Ázie mu postavili tento oblúk, aby oznámili všetkým obyvateľom, že bol úspešný. A zároveň tu začína aj staré mesto Tripolisu. V Tripolise nie je zase až toľko pamiatok, dalo by sa povedať, že ak nerátame hlavné mesto Maroka Rabat, tak zo všetkých tých severoafrických hlavných miest má toho tak viac menej najmenej, ale predsa tu nájdete zaujímavé zákutia, ako napríklad táto stará francúzska štvrť, kde boli teda Francúzi predtým, než ich nahradili Taliani. Prichádzame na námestie, kde je stará osmanská väznica, lebo Líbia bola voľakedy súčasťou Osmanského impéria. No a pozeráme sa na vôbec prvú banku v Líbii, ktorú postavili Taliani. Volala sa takisto Banca di Roma. No a ideme sa pozrieť do kostola, ktorý tu je. A k nemu si za chvíľku niečo povieme, ale popri tom si môžeme ešte dať kávičku, lebo Líbia je známa tým, že majú tu veľmi dobrú kávu a každého kávičkára toto veľmi poteší. A ideme sa pozrieť do jediného kostola, ktorý sa tu nachádza. Zajímavosťou je, že tento kostol využívajú len zahraniční, ktorí sú tu, čiže v nedeľu tu neznejú kostolné zvony. A takto to vyzerá, je to z roku 1869. Stále sa túlame v centre mesta a keby sme si mali povedať nejaké základné informácie, že koľko ľudí tu vlastne žije, tak je to veľmi rôznorodé, čo sa týka informácií. Keby ste si dali Wikipédiu, tak sa dozviete 1,7 milióna. Ak budeme rozprávať sa s domácimi, tak vám povedia, že to je okolo 2,1 milióna. Je to dané aj tým, že ťažká finančná situácia, mnoho ľudí z vidiaka práve prichádza do Tripolisu, aby si odkryl z toho svojho finančného koláča. No a samozrejme, toto je centrum mesta, to neznamená, že takto vyzerá kompletne celý Tripolis, lebo Tripolis je relatívne moderné mesto, ktoré si potom aj neskôr ukážeme, ale sami vidíte, ako niektoré budovy tu v starom meste vyzerajú. To, čo ma prekvapuje na tomto meste, sú nielen pekárne, ale ako chutí pečivo. Napriek tomu, že to nebola francúzska kolónia, tak máte veľmi dobré rohlíky, bagety a sú podľa mňa lepšie ako niekde, povedzme, v Alžírsku. A keď sa takto túlame, tak prichádzame do centra starého mesta a to označujú práve tieto 4 rôzne rímske stĺpy a ľudia sa tu v dávnych dobách stretávali, kde si rozprávali, čo sa odohralo, prihodilo. No a takýto nenápadný vchod vás zoberie do bývalého emírovho paláca, kde boli jeho manželky a zároveň ide o najlepšie zachovanú pamiatku v Tripolise. Dostali sme sa k ďalšej pamiatke, volá sa tzv. Hodinová väža.
Ale to, čo je pre nás zaujímavé, je, že na tejto ulici sa odohráva čierny trh pre euro a dolár. Momentálne za 1 euro dostanete nejakých 8 dinárov, za dolár približne 7 za Kadáfiho obdobia. To bolo viac menej 1:1. No a takisto na tejto ulici si viete kúpiť zbrane, ale tu nie je nejaký že oficiálny trh, musíte niekoho poznať, kto vás sem zoberie a presne v týchto obchodoch. Ja som tu teraz ráno, takže pochopiteľne teraz tu nič nie je, ani by ma do toho nepustili, ale ten predaj zbraní sa dohráva, takže prídete, že si idete niekomu na kávičku, na zákusok a kúpite si zbraň. Prišli sme na ďalšie námestie, ktoré oddeluje staré mesto od toho nového. Je to námestie Martyrov, na ktoré sa momentálne pozeráme. A námestie Martyrov z toho dôvodu, pretože v tejto časti počas talianskej okupácie, hlavne za druhej svetovej vojny, popravovali všetkých tých, ktorí nesúhlasili s talianskou okupáciou. Máme zároveň červenú pevnosť, tá bola postavená za Osmanov a na tomto námestí zároveň boli veľké protesty proti Kadáfimu. Dalo by sa povedať, že tu to celé začalo. No a tu v tejto časti máme zároveň ďalšiu historickú banku. Samozrejme, červená pevnosť sa stále naopravuje, majú ju otvoriť 12. decembra, ale na tomto mieste, alebo tu bol balkón, odkiaľ Kadáfi robil svoje prejavy národu. A touto bránou vchádzal autom, nechcel som chodiť pešo, tu vystúpil, urobil prejav a bolo. Táto červená pevnosť bola veľmi populárna pre Kadáfiho, napriek tomu, že on tu nebýval, tak do roku 2011, kým nebol zvrhnutý, nikto sem nemal oprávnenie vstúpiť a ten, kto tu bol, tak bol veľmi preverený. A ten, keď už tu vlastne Kadáfi zostal, tak zostal v tejto miestnosti, ktorá sa teraz opravuje, respektíve v tejto budove, pretože červená pevnosť mu poskytovala pekný pohľad práve na Tripolis. Ale jeho osobné sídlo sa nachádza asi 15 kilometrov mimo Tripolisu a nikto nevie, kde je inak teraz pochovaný. Inak Kadáfi mal veľmi rád všetky nejaké artefakty, ktoré zostali po nejakých západných mocnostiach, tak napríklad tento železný stožiar je z lode Philadelphia, ktorá bola potopená v miestnom zálive v roku 1922 a ukazoval, ako je statočný líbyjský ľud. Sme sa na Alžírske námestie a pozeráme sa na bývalý kostol, ktorý sa zmenil na mešitu. A prečo Alžírske námestie? Tak z toho jediného dôvodu, že keď Francúzi si zobrali dnešné Alžírsko, tak obyvatelia Líbie prišli na toto námestie a odozdávali peniaze na boj proti Francúzom. Pozeráme sa zase na budovu, ktorá vznikla počas fašistickej vlády, keď tu bol Mussolini. Teraz je tam kaviareň, hlavná hradnica a zároveň, keď takto posunieme kameru, toto je ulica Haiti. A prečo Haiti? Pretože keď Líbia mala získať nezávislosť v roku 1951, tak keď sa hlasovalo na pôde OSN, tak to bolo 50-50 a jediný, kto, alebo jeho hlas haitského panovníka nakoniec zaručilo to, že Líbia sa stala samostatnou krajinou. Pohľad na kaviareň v budove, ktorá bola postavená pre Mussoliniho. Ďalšiu vec, ktorú určite odporúčame navštíviť, je tento cintorín všetkým padlým vojakom za druhej svetovej vojny. Určite viete, že medzi rokom 1939 až 1945 bol na území Líbie veľmi ťažký boj proti Romelovým vojskám, no a tí, ktorí bránili slobodu a tí, ktorí padli, sú tu pochovaní. Ako sa dnes viete dostať do Líbie?
No, je to mnoho jednoduchšie ako za Kadafieho obdobia, ale nejdem z toho robiť zase úplne jednoduchú záležitosť. Musíte sem ísť cez nejakú miestnu cestovnú kanceláriu. V žiadnom prípade sa tu nedá cestovať sám. Máme už elektronické víza, ale tie si vy nemôžete vybaviť, musí vám to vybaviť práve nejaká miestna cestovná agentúra. Líbia je dnes relatívne bezpečná, ale treba stále sledovať situáciu, ako sa všetko vyvíja a už keď sa sem dostanete, tak treba byť pripravený na to, že všade musíte ísť s nejakým policajtom a nemôžete sa tu pohybovať sami. Je to ako keby ste sa pohybovali v rámci Severnej Kórey, kde proste nemôžete sa vybrať len tak Mirnix, Dirnix a môžete ísť viac menej všade, ale stále musíte ísť s policajtom a takisto keď bývate na hoteli a chcete odniekaďaľ odísť, tak stále musíte ho mať vedľa seba. No a toto je teda náš policajt. Treba povedať, že je veľmi priateľský. Nehovorí mi, že tam nesmiem ísť, hento nesmiem robiť. Len chce mať kontrolu, kde ideme, čo robíme a čo fotíme. A čo povedať na záver, Tripolis je veľká exotika. Keby som to mal porovnávať s inými severoafrickými mestami, povedzme ako Alžíra alebo Káhira, tak je toho tu výrazne menej. Ale keď si uvedomíte, že ešte prednedávnom sa sem viac menej nedalo dostať a stále je to nejakým spôsobom komplikované, že vy ste tu brutálnou turistickou atrakciou ako to samotné prostredie, tak túto destináciu odporúčam pre všetkých tých, ktorí dokážu prijať, že niektoré veci sú komplikovanejšie, ťažko vysvetliteľné, ale viete si to takýmto spôsobom užiť. Proste klasická dovolenková destinácia to nie je.